Konsolidačný balík ruší výnimku, vďaka ktorej ľudia s malými príjmami zo živnosti nemusia platiť sociálne odvody. Od júla 2026 bude každý živnostník platiť minimálne 131 eur mesačne. To je 1576 eur ročne a bez ohľadu na to, či zarobí 50, 100 alebo 150 eur mesačne. Keď si vezmeme do príkladu ženu na materskej, ktorá si takto privyrába a dokáže si urobiť aj 1500 eur navyše, tak nové odvody by pre ňu znamenali, že celý ten zárobok zhltne štát a ešte bude aj v mínuse. Ines pritom upozorňuje, že takýchto drobných živnostníkov sú 10 000 a mnohým dnes ich malá živnosť dáva význam len preto, pretože odvody platiť nemusia. Popri tom klasickým živnostníkom s vyššími príjmami stupnú minimálne zdravotné a sociálne odvody na 425 eur mesačne. Takže aj tí, ktorí v úvodzovkách platia plné odvody, pošlú štátu takmer o 1000 ročne viac. Otázka je, či z toho štát bude mať nejaké benefity, pretože výsledok bude pravdepodobne taký, že ekonomika sa ešte viac presunie do šedej zóny a malí živnostníci nezarobia nič a štát sa na tom opäť nabalí. A zároveň je to otázka aj tá, či chceme takýto systém, v ktorom sa priznať aj k malému príjmu oplatí najmenej zo všetkého.